Nestracaj ďalší deň svojho života. Prosím ťa, prebuď sa ráno a povedz si sám pre seba. Aký krásny nový deň, plný príležitostí. Rozumiem, že mnohí z nás sa poddávajú každodennému stresu a hektickému životu. Máme veľa vecí na práci, veľa vecí na premýšľanie a zdá sa, že nie je priestor pre nič iné. Ale dovol mi povedať ti, že to nie je pravda. Naše vnímavé srdce a flexibilná myseľ majú nesmiernu kapacitu a sú schopné urobiť si miesto pre pozitívne myšlienky. Existuje priestor na premýšľanie o tom, ako skvelí sme. Predstav si, aký si jedinečný. Nie je na svete nikto iný ako ty. Myslí na to. A keďže si jedinečný, len ty môžeš sám seba zlepšiť. Tak prosím, nehač ďalší deň do koša. Čas beží dopredu, vedie nás k nášmu osudu, nevieš ho vrátiť späť. Včera je minulosťou, zajtra je budúcnosťou a hádaj čo, máš len tento okamih, túto krásnu príležitosť urobiť niečo práve teraz. Urob teda niečo pre seba. Teraz! Ráno je začiatok všetkého. Povíš svoje ranné chvíle na rituál nabitý pozitívnou energiou, ktorú si môžeš schovať do vrecka a čerpať z nej počas celého dňa. Zaručujem ti, že ak začneš teraz, ti stanú sa zázraky. Aký človek si bol pred rokom? Bože môj, čo by som mohol urobiť za ten rok? Ako by som mohol využiť ten rok na to, aby som bol lepší, šťastnejší, pozitívnejší? Kam by ma mohol ten rok zaviesť? Ale pozri, čo máš. Urob niečo, prosím ťa. Takže keď prejde ďalší rok a obzrieš sa späť na to, aký si bol pred rokom, povieš si spokojne: Bože môj, vďaka za ten rok, ktorý som mohol využiť na to, aby som sa dostal tam, kde som teraz. Každé ráno je oslavou, novou príležitosťou pre nás. Problémom je, že sa často sústredíme na to, čo nemáme, na to, čo sme nedosiahli, na to, čo nám chýba. Ale čo ak zmeníme náš pohľad a začneme byť vďační za veci, ktoré máme, za ciele, ktoré sme dosiahli, za požehnania, ktoré máme v našich životoch? Sľúb si, že hneď ráno, keď sa prebudíš, namiesto toho, aby si myslel na nevybavené úlohy alebo tlaky života, venuj malú chvíľku na vďačnosť za tento nový deň. Zotrvaj na moment, zhlboka sa nadýchni a dovoľ, aby životodarný vzduch prenikol do tvojich pľúc a naplnil ťa energiou. Pamätaj, že si jedinečný. Na svete nie je nikto ako ty. To je úžasná pravda. Náš svet potrebuje tvoju kreativitu, tvoj talent, tvoje nápady. To sú veci, ktorými môžeš prispieť len ty. Musíš si pripomínať, aký si cenný pre tento svet, pre Boha. Tento život je tvoj príbeh a máš moc urobiť ho veľkolepým. Nezahadzuj ďalší deň tým, že budeš sledovať, ako ti život prechádza pomedzi prsty. Vydaj sa von a ži ho. Staň sa pánom svojho života a miluj ho vášnivo. Urob zo svojho rána rituál pozitivity. Nájdi niečo, čo ťa motivuje, niečo, za čo si vďačný, niečo, čo na sebe miluješ a udržuj to vo svojom srdci počas celého dňa. Krm svoje telo, svoju myseľ a dušu pozitívnymi myšlienkami a pocitmi od momentu, keď sa zobudíš. Príjmi výzvu dnešného dňa s radosťou. Zameraj sa na to, čo ti prináša šťastie a naplňa tvoju dušu. Každý deň môže byť výnimočný, ak ho využiješ na to, aby ťa postupne viedol k osobe, ktorou chceš byť. Nech je každý deň príležitosťou na to, aby si mohol s úsmevom povedať: Vďaka Bože za tento rok, ktorý ma posunul tam, kde som dnes.